Absolútne takto veľký rešpekt. Díky moc. Pred začiatkom turnaja, verili ste si, že to dáte? Nikdy v živote! Vôbec! Najslabšie mužstvo, aké to sme bolo. boli úplne mimo, my sme chceli zostup, a neviem. Ty sa vzostupiť do undergroundu, rozumieť do metra, ktoré neexistuje. Absolútne sme to nečakali, že tu budeme, vôbec. Vidíte, priatelia, pokorou a skromnosťou ďalej zájdeš, dobre? Tuto sa spýtam takého slovenského princa Viliema, troška by sa dalo povedať. Obchodná akadémia. Obchodná akadémia. Vedúci, vďaka čomu si myslíš, že práve váš tým zvíťazil? Tímová hra. Tímová hra? Tímová hra určite áno. A kúsok šťastia. Veľký kúsok šťastia. Emócia. Emócia, nasadenie, všetko tam bolo. S tvojimi fyzickými danosťami a proporciami, akým spôsobom využívaš tieto veci v hlavičkových súbojoch alebo iných kontaktoch? Snažím sa to vynahradzovať inými schopnosťami, napríklad tak a tak. Mršnosť. Mršnosť. Priatelia, ďalší veľmi zaujímavý a dôležitý výraz mršnosť. Tu sa učíme sami, športový skvelý svet.